Počet detí, ktoré sa rodia s autizmom, prudko stúpa. Dokonca tak, že sa hovorí o epidémii autizmu. Aj preto sa už 3. rok považuje 2. apríl za Svetový deň informovanosti o autizme. Pomôcť rodinám s takýmito deťmi sa opäť na už tradičnom beauty maratóne rozhodol aj známy kaderník Mark Kopanica. Dať sa skrášliť známymi kaderníkmi a vizážistami za polovicu bežnej sumy a týmto spôsobom pomôcť rodinám s autistickým dieťaťom. To je hlavná myšlienka 2. ročníka beauty maratónu. Všetky peniaze, ktoré sa tu dneska vytrúsia, tak sú vlastne na tie rodiny s autistickým dieťaťom. Minulý rok sa podarilo vyzbierať až neuveriteľné množstvo peňazí. Pôvodne organizátori dúfali, že to bude okolo 2500 eur. Keď sme to na druhý deň beauty maratónu tu večer s kaderníkmi spolu počítali, tak sme si povedali, že to musíme ešte raz prepočítať, lebo to je neuveriteľná suma. Sa nám podarilo vyzbierať 8,5 tisíc eur. Záujem bol minulý rok taký obrovský, že sa musel zvýšiť počet kaderníkov, ale nebol to žiadny problém. Sami chceli prísť, sami sa hlásili, takže máme 15 kaderníkov. Pred rokom pomoc dostali 3 rodiny s autistickým dieťaťom. Už teraz evidujeme 15 žiadostí, ale posledných dňoch nám chodia ďalšie a ďalšie s rôznymi príbehmi, naozaj s náročnými príbehmi, takže verím tomu, že dokážeme uspokojiť oveľa viac rodín tento rok. Jednou z tých, ktoré prišli túto akciu podporiť, je aj Andrea Gavačová. Jej dôvod je naozaj osobný. Naša 16-ročná dcéra Valentinka je autistická. Ako mama sa musela vysporiadať nielen s nepochopením okolia, ale aj s tým, že Valentinka nerozpráva. Keď nerozumiete vlastnému dieťaťu, neviete mu pomôcť, tak myslím, že to je niečo, s čím sa rodič veľmi ťažko vysporiadáva. 2. apríl je Svetovým dňom informovanosti o autizme. Aby sa na tento problém upozornilo, významné budovy vo svete svietia večer na modro. CN Tower v Kanade, Opera v Sydney, Empire Tower Stage. A poprvýkrát sa k nim pridal aj Bratislavský hrad. Veronika Tótová, televízia JOJ.